Čo vás trápi, čo sa týka mesta Žarnovica? Slabý futbalistov máte. <laughs> <laughs> Nič ma netrápi. V podstate, ja som, ja, ke, aj keď tu len pracujem už viac rokov, ja som spokojený. Je niečo, čo vás trápi, čo sa týka tohto mesta? Nie, ja som tu iba tak na návšteve. Čiže nie ste žarnovičan, hej? Je niečo, čo vás trápi, čo sa týka tohto mesta? Tohto mesta? Žarnovice. Určite nie, ja bývam inde. Takže na dní mesta sa ani chystáte? Dní mesta Žarnoviča. Nie, nie, nie. Ani ste o tom nepočuli? Teraz počujem prvýkrát. Je niečo, čo vás trápi, čo sa týka tohto mesta? Zatiaľ nie. Uh -huh. Nie, vôbec nič. O, je niečo, čo sa ti nepáči na meste Žarnovica, čo ťa trápi? Nie, všetko tu je také dobré. Uh -huh. Je niečo, čo ťa trápi, čo sa týka tohto mesta? Mm, asi nič. Je mi to tak nejako úplne jedno.